Čaute fanoušci MMA, já jsem Marcel, jsme tady na Slovensku v Trnavě ve Spartacus Fight Gymu. Mám tady speciálního hosta, můjho kamaráda Ludovita Kleina. Ahojte. Lajo, jak se máš a co momentálně děláš? Mám sa veľmi dobre, užívam si svoje chvíle voľného času, čo mám s našim prírazkom do rodiny, ale už sa zároveň aj plne sústredím na prípravu a vyhliadame nejaký konkrétny zápas už. Jaké to je být otcem? Vyspíš se trošku aspoň teďka? Vieš čo, je to určite skvelá etapa môjho života. Vyspať sa vyspím, pretože spím oddelenie v druhej izbe, pretože ja sa potrebujem naozaj dobre vyspať, aby som na tých tréningoch mohol podávať 100% výkony, ale hovorím, je to fakt skvelé. Myslím si, že človeka nič lepšie nemôže počkať v tom živote, až to, že sa mu narodí to vlastné dieťa, takže naozaj je to pre mňa veľká motivácia a verím, že proste sa to ukáže aj v mojich zápasoch, že naozaj, že budem tam možno taký dravejší v tých zápasoch a proste idem si po to. Ty jsi měl poslední zápas před 5 měsíci ve Francii? Je to tak, no, je to už trošku dávnejšie, pretože som si povedal, že po mojom poslednom zápase chcem si trošku oddychnúť, lebo sme tam aj čakali to bábätko. Jednak som mal za posledný rok 4 zápasy, čo bolo dosť veľa, pretože tam boli fakt 4 tvrdé prípravy, zhadzovania, takže telo si aj potrebovalo trošku oddychnúť, ale už teraz naozaj som hladný po tom zápase, takže už sa sústredíme na to, riešime to s mojím manažmentom, s celým tímom, kedy už bude najbližší zápas, aby som už mal v hlave nejaký dátum aspoň, alebo aspoň meno supera a vieme sa už na to sústrediť. Ty jsi momentálně číslo 19. Je to tak, no. Žebříčku, máš 7 zápasů v řadě neporažených. V mojej váhe tuším som, že mám druhý najlepší win streak. Alebo takže proste, že nie že win streak, ale že som 7 zápasov vlastne neprehral. Predo mnou je vlastne len Islam Makhachev. Teďka momentálně sociální sítě, všichni to řeší. Ty a tvůj tým jste vyzvali Mateuše Garmota, že byste s ním chtěli zapasit. Áno, je to tak. Vyzvali sme ho, pretože si myslíme, že by to bol naozaj dobrý zápas pre mňa, ale takisto aj pre divákov a jak som vlastne dal hore tú výzvu, tak to malo celkom dobré odozvy, že ľuďom sa to páčilo, že si vedia predstaviť ten zápas. Ja si ho vo svojej hlave takisto viem predstaviť, takže by bolo dobre, kebyže to príjme, ale samozrejme nezávisí to len na mne, ani na ňom, lebo aj on má svoj manažment, takisto to musí prejsť cez vedenie UFC, ale určite by to bol jeden z tých zápasov, ktoré by ma dokázali vyšvihnúť dopredu. Už sa ti Garmot nebo niekto z jeho týmu ozval nebo niečo napsal? Zatiaľ nie, aspoň som teda neregistroval nič. Písali mi rôzne poľské veľké MMA stránky aj televízie, že by chceli so mnou robiť rozhovor, ale zatiaľ som ešte vlastne žiadny rozhovor nerobil. S tebou robím prvý. A či to bol nápad? Byl to tvůj nápad nebo nápad celého týmu? Ja som to tiež tak mal v hlave, že bol v mojom hľadáčiku a takisto aj tým s tým bol úplne v poriadku, pretože môj tým vie, aké ja mám kvality. Ja som si toho takisto vedomý a keby sme proste neverili tomu, že by som ho dokázal poraziť, tak by sme do toho nešli, ale naozaj s môjim tímom si dávame vždy veľké výzvy a veríme, že to vieme tam dotiahnuť až na ten samý vrchol postupne a myslím si, že ten Mateusz Gamrot by bol dobrý super pre mňa. Kdyby nevyšel Mateusz, je tam někdo, koho by si chtěl? Chtěl by si do té top 10 nebo ta top 15 by ti stačila? Stačila by mi určite aj na tá top 15, samozrejme top 10, takisto skvelé, samé dobré mená, či už Beneil Dariush, Renato Moicano, proste každé jedno meno je také, s ktorým by som si kľudne dal zápas, lebo môjim cieľom bolo teraz sa dostať do tej top 15 a viem, že hoci kto z tej top 15 ma tam môže dostať. A chtěl by si být radši na té Fight Night kartě, nebo už načíslované? Tak samozrejme je lepšie aj či už pre ten zážitok, alebo aj pre toho fightera zápasy na číslovanej karte, lebo sa o tom určite viacej hovorí, ale nevadí mi zápasy aj na Fight Nighte, len nech to je proste s divákmi vo veľkej aréne, lebo tam si to ja viem naozaj najviac užiť. Mne ten UFC Apex moc nepasuje, je tam taká čudná atmosféra pre mňa a potrebujem tam cítiť tých ľudí, že tam sú, pozbudzujú a viem ma to viacej vyhecovať do tých zápasov. Takže radši arena a ne ten Apex. Určite áno. Kdyby už to měla být ten Fight Night. Určite. Jako vždy máte možnost napsat otázky tady zápasníkům. Takže první otázku napsal Romar 9575.
Ho by zajímalo, jaký by byl zápas s Kejtou. Třeba v oktagonu, nebo někdy v budoucnu. Tak verím tomu, že by to zaujímalo viacej ľudí, pretože Keita je momentálne v tom oktagone na vrchole. Je to fakt šikovný fighter, my sme sa mali tú čest stretnúť v Poľsku na kempe. Takže myslím, že máme dobrý vzťah, povedal, že hoci kedy mi príde aj na Slovensko pomôcť do prípravy, keď bude môcť. Ale myslím si, že zápas medzi nami je nereálny, pretože on je v oktagone, ja som v UFC, takže tak. Když se bavíme na tohle téma, chtěl by si svoji kariéru ukončit radši v UFC, anebo si dať poslední zápas v oktagonu, tady doma? Tak najlepšie by bolo určite pre mňa ukončiť kariéru s titulom v UFC, ale uvidíme, čo priniesie do budúcnosť. Momentálne sa sústredím na to, že som tam, chcem tam pobudnúť čo najdlhšie, dúfam, že ešte niekoľko rokov, dúfam, že kopec zápasov tam ešte odbúcham a uvidíme, čo priniesie budúcnosť, ale hovorím, najlepšie by bolo titul UFC, obhajiť ho a ísť do dôchodku. Další otázku napsal Tommy SK4U. S kým by si chtěl bojovat v top 5 ve svojí váze? Tak asi fakt mi to je jedno, že kto by to bol z tej top 5. Každé to jedno meno, či už to je šampión Islam Makhachev, alebo ani konkrétne neviem, kto je každý v tej top 5. Myslím si, že tam je Gaethje, Dustin Poirier. Teraz, jak som videl vlastne, tak Ilia Topuria ide do mojej váhy z tej pérovej. Takže myslím si, že aj on tam dosť zamieša kartami, ak nepôjde hneď o ten titul. Takže ja naozaj s hocikým. Tak asi v lehké váze, šel by si třeba někdy zpátky do té 66, jak v oktagonu? Určite, no v tej 66 práve, že by som už nechcel bojovať. Myslím si, že som tam odbúchal dosť zápasov, väčšina zápasov v mojej kariére bola 66, ale tým, že som vlastne nejako dospieval a moje telo sa menilo, tak už to zhadzovanie nebolo moc prospešné pre moje telo a vlastne určite sa budeme aj do budúca sústrediť už len na túto váhu. Tak to bylo všechno tady od nás, všechno z Trnavy. Díky za otázky, které jste tady napsali Lajošovi. Ďakujem aj ja veľmi pekne, síce ich nebolo veľa, čo ma mrzí, lebo nie vždy je takýto priestor zodpovedať otázky. Ja sa tiež až tak nevenujem tým sociálnym sieťam, pretože sa naozaj sústredím na tie tréningy, na zápasy, aj na rodinu, takže toho času je málo a keď je možnosť vám zodpovedať nejaké otázky, tak vždy sa radšej spýtajte, pretože ja vám rád na to zodpoviem, keď viem a hlavne keď je na to čas. Chtěl bys ještě něco skázat svojim fanouškům? Dlouho tě neviděli? Tak ja by som im chcel len odkázať, že veľmi pekne im ďakujem za všetky správy, ktoré dostávam dennodenne. Každý mi píše, že keď už konečne budem mať zápas, že sa nevedia dočkať, takže ja verím, že čoskoro vás poteším tou správou, že už máme oznámený zápas a ideme do toho. Že díky moc a tohle se tady všechno od nás ze Spartacus Gymu v Trnavě. Zajímá tě za kulisy UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.